Takže ja by som rada povedala ohľadom situácie, ktorá je na Slovensku. A v podstate by som vytvorila také tri časti. V prvej časti, aký postoj má vláda, parlament, europoslanci. A v druhej časti by som chcela povedať niečo bližšie o tom medzinárodnom, o tom spore s Achmeou, Slovensko versus Achmea. A v tretej časti by som tak v krátkosti povedala ohľadom toho, ako prebiehala naša kampaň na Slovensku Stop TTIP. Takže tá prvá časť, ako sa to vyvíjalo na Slovensku ohľadom zmluvy TTIP. Takže v podstate 21. novembra 2013 sa náš premiér Robert Fico stretol s prezidentom Spojených štátov Barackom Obamom a viceprezidentom Joe Bidenom v Bielom dome, kde teda sa zhodli na tom, že je dôležité, aby táto obchodná dohoda bola podpísaná, pretože prinesie ekonomický rast a vytvorí nové pracovné miesta na oboch stranách Atlantiku. Náš premiér povedal, že Slovensko by privítalo podpísanie obchodnej dohody TTIP skoro, ako sa to len dá, teda čím skôr, a že by to bolo veľmi výhodné pre obe strany, ale hlavne pre Slovensko, pretože my sme ekonomika, ktorá je exportná. Takže v podstate naša vláda podporuje túto obchodnú dohodu a takisto aj poslanci v parlamente. Niektorí poslanci v parlamente tiež teraz nedávno vyšiel článok v novinách, kde opozičná strana, je to Most Híd, hovorila o dôležitosti podpísania tejto obchodnej dohody. Takže v podstate nie je u nás rozdiel medzi koalíciou, opozíciou, medzi vládou a opozičnými stranami. Všetci túto obchodnú dohodu vítajú. Takisto, keď sa pozrieme ďalej na našich europoslancov, a za Slovensko máme 13 europoslancov, tak v podstate tiež všetci títo europoslanci nemajú nejaké veľké výhrady k tejto obchodnej dohode. V podstate pri tých verejných diskusiách, ktoré prebiehajú, tam väčšinou chodia dvaja z týchto europoslancov, ktorí túto dohodu obhajujú. Čo sa týka tých nejakých štandardov, tak hovoria o tom, že áno, že sú za zachovanie všetkých tých štandardov, ktoré má Európa, a že nechcú, aby sa tieto štandardy menili. Takže vždy sa toto objavuje v tých diskusiách, v tých verejných diskusiách, a v podstate vždy túto dohodu prezentujú ako pozitívnym spôsobom. Napriek tomu, že v hľadisku sa objavujú aj ľudia, proste, ktorí majú výhrady voči tejto dohode. Vždy teda ako keby upokojovali tých divákov a vždy prídu k tomu, že je to dôležité. Jediný taký europoslanec od nás, ktorý mal nejakú výhradu voči tejto obchodnej dohode, tak to bol Richard Sulík. A jemu prekážalo to, že keby sa predávali, alebo keď sa predávajú GMO potraviny, tak mu prekáža to, že tieto potraviny, že by neboli označované štítkom GMO. Ale to je skôr z takého toho obchodného hľadiska, že jemu neprekážajú tie samotné potraviny, predaj, pestovanie tých potravín, ale to, že zákazník by mal vedieť, čo si nákupuje. Keďže z tých našich europoslancov za Slovensko v podstate
všetci sú takí, že súhlasia s touto dohodou. Ja som si čítala rozhovor s jedným českým europoslancom. Volá sa Pavel Poc a on je aj biológ. A to bolo teda na portáli Parlamentné listy CZ a tam ma zaujalo, že on už mal taký kritickejší postoj k tejto dohode. Hovoril teda aj o nejakých tých nevýhodách, tých rizikách tejto dohody. A tu by som si dovolila aj zacitovať, čo on hovoril, keď sa ho pýtali k tejto dohode. Hovorí, že Európska únia rešpektuje priechodnosť niektorých obchodných prekážok typu vtáčej chrípky v hydinových chovoch a podobne, lenže USA tento prístup neopetuje. Dovoz hovädzieho do USA bol povolený len v Írsku, ostatné krajiny stále čakajú. Pričom, ako vieme, príčina zanikla už pred viac ako 10 rokmi. USA nechcú rešpektovať ani to, že pokiaľ povolili dovoz Írska, tak holandské, nemecké, francúzske alebo české hovädzie má vzhľadom k spoločným kontrolným orgánom a štandardom záruku rovnakej bezpečnosti. Napriek tomu trvajú na individuálnych kontrolách, ktoré by v Európskej únie v opačnom prípade neboli požadované. A keď budeme pokračovať, to isté platí i o dovozoch ovocia. V posledných 5 rokoch sa do Spojených štátov nedoviezla preto od nás z Európy ani jedna broskyňa alebo jablko. Avokáda zo Španielska čakajú na povolenie importu tiež už 15 rokov. Spojené štáty jednoducho neurýchlili ani jednu procedúru, i keď bolo naše poľnohospodárstvo ohrožené sankciami, kvôli ktorým vypadol kompletne vývoz jablk a broskyň do Ruska. To, myslím, nie je prejav dobrých vzťahov. Takže nie, nemám pocit, že by sa niečo mohlo podstatne zhoršiť, pokiaľ by sme na zmluvu nepristúpili. Takže v podstate tu vysvetľuje, že ako tá situácia momentálne je. A v podstate hovorí aj to, že tým, že by sme túto dohodu prijali, tak by sme v podstate nič moc nezískali. Tu by som ešte rada potom spomenula napríklad tiež tie ďalší naši europoslanci, v podstate napríklad Ivan Štefanec, tiež silno podporuje zavedenie spoločného trhu medzi Európskou úniou a Spojenými štátmi, keďže Slovensko je malá krajina orientovaná na export a môže len mať zisk z takejto dohody. Takisto ďalší eurokomisár Maroš Šefčovič zo Slovenska. On je pre energetiku teraz eurokomisárom, tak tiež takisto podporuje túto dohodu a v podstate vidí ju ako unikátnu príležitosť, aby boli nastavené globálne štandardy, z ktorých bude mať prospech obzvlášť Európska únia a Spojené štáty americké. Preto by sme nemali túto unikátnu príležitosť zmeškať. Takisto ešte by som citovala jedného nášho predstaviteľa. To je Miroslav Lajčák, minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Takže on hovorí, že TTIP je jeden z najdôležitejších prvkov možnej transatlantickej renesancie, obnovenia obchodu. Takisto u nás teda na Slovensku prebiehajú tieto oficiálne diskusie o TTIP. Ako som spomínala, väčšinou tam teda chodia tí rovnakí europoslanci, hovoria tie isté argumenty.
A teda prebieha to, tieto diskusie napríklad niekedy bývajú organizované americkou komorou obchodu v Slovenskej republike, čo teda je teda jeden z tých najväčších lobistov pre túto zmluvu. A na tejto pôde vystupujú aj europoslanci. My dokonca tam máme výkonného, na Slovensku je výkonný riaditeľ americkej komory, ktorý je nielen pre Slovensko, ale je aj pre celú Európu, pre Európu, Jake Sledgers. Takže v podstate ja som sa jednej takej diskusie na tejto americkej pôde zúčastnila a tam teda tie argumenty boli úplne teda v prospech tejto dohody TTIP a skôr tie protiargumenty tam určite neboli vítané. A keď hovorím teda konkrétne o Američanoch, tak ja som sa nedávno stretla s jedným mojim známym zo Slovenska, ktorý patrí vlastne ako keby k Únii federalistov, alebo chce, aby Európa bola federálna, to znamená, že spojená, ale s tým, že jednotlivé štáty majú také svoje veľké právomoci alebo väčšie právomoci. A on mi povedal jednu takú myšlienku, o ktorej som dosť, začala som uvažovať nad tou myšlienkou, že je dôležité sa vedieť dohodnúť s Američanmi aj na tejto veci. Ako to, nehovorili sme konkrétne o tejto dohode až tak, ale táto myšlienka mi tak zostala a začala som nad tým rozmýšľať, že áno, že to by bolo určite ideálne vedieť sa dohodnúť s Američanmi ako Európa na tejto obchodnej, na tom, čo by bolo. Áno, že aby to proste aby to bolo čo, také by som povedala, taká tá najideálnejšia cesta. Takže možno toto by som dala aj tak do popredia. Takisto ešte u nás na Slovensku veľmi túto dohodu TTIP podporuje Aliancia podnikateľov Slovenska, pretože oni sú zrejme presvedčení, ako nie som s nimi nejako priamo v kontakte, ale sú presvedčení, že to im pomôže, tá zmluva ako podnikateľom. Či už teda sú menší, väčší podnikatelia. A čo sa týka nejakého toho zvýšenia hrubého domáceho produktu, tak u nás by sa zvýšil zhruba ten hrubý domáci produkt z 3,96% o 3,96% až 4,22%. Teraz neviem, či to je o 3, alebo či je to z 3. 3, že? Z 3,96 na 4,22. Takže vlastne tam by to bolo tiež len nejaké tie desatiny. Takže nie je veľmi a to v podstate tiež je to také zanedbateľné. Takže tiež z toho vyplýva, že my by sme sa tiež obišli bez tej obchodnej dohody. Takže teraz by som chcela k tej druhej časti, tá arbitráž, ktorá prebehla u nás na Slovensku. Takže to bola s tou holandskou poisťovňou zdravotnou, Achmea. Takže ako to prebiehalo? V podstate to tu už teda aj spomínal John, že najprv bola teda tá liberalizácia. Liberalizácia, to, že zdravotné poisťovne môžu tvoriť zisk
To bolo presadené počas pravicovej vlády. To bol u nás Dzurinda Mikloš. No a keď sa zmenila vláda v roku 2006, prichádza Robert Fico. Oni sa definujú ako sociálni demokrati. Tak vtedy vlastne sa snažili presadiť ten zákon, aby bol zakázaný zisk zdravotným poisťovňam, aby bolo zakázané vyplácať dividendy svojim akcionárom. A tento zákon vlastne platil až do roku 2011. A vtedy sa nám zase menila vláda. Vtedy sa opäť vrátili Mikloš Dzurinda, ako Iveta Radičová, takisto Mikloš Dzurinda tam boli. A vlastne v tomto roku Ústavný súd povedal, že to je to obmedzenie podnikania, takže to bolo ako zrušené. A medzi tým vlastne akcionári zdravotných poisťovní sa obrátili na arbitrážne a vnútroštátne súdy s tým, že v podstate, čo sa týka tejto Achmei, tak tí arbitri na tom arbitrážnom súde prisúdili 22,1 milióna eur odškodné pre túto poisťovňu. A pôvodne chcela táto poisťovňa žiadať až 64,7 milióna eur. No a o tomto odškodnení teda nerozhodoval nejaký národný súd, ale bol to ten arbitrážny tribunál. A v podstate táto arbitráž prebiehala v Nemecku. Ďalej teda tento tribunál mal troch členov, kde vlastne Achmea si tam nominovala nejakého člena, Slovensko tiež. A potom ešte vlastne títo dvaja, ako dve strany si zvolili potom nejakého tretieho člena tribunálu. A keď sa vytvoril tento tribunál, tak Slovensko prvýkrát namietalo, že nemá právomoc rozhodovať tento tribunál, keďže rozhodcovská doložka v medzištátnej dohode o ochrane investícií medzi Holandskom a ČSFR už neplatí ako Československou federatívnou republikou a o spore by mala rozhodnúť Európska komisia. Tento tribunál námietku zamietol a rozhodol, že má právomoc spor posúdiť. A na tomto rozhodnutí sa podielal napríklad aj významný slovenský právnik a súčasný predseda Medzinárodného súdneho dvora Peter Tomka. A Slovensko vtedy právomoc tribunálu namietalo aj na Vyššom krajinskom súde vo Frankfurte, ktorý teda námietku vlády Roberta Fica zamietol a odobril pokračovanie arbitráže. A Slovensko sa voči verdiktu odvolalo na nemecký najvyšší spolkový súd, no ten o prípade nestihol rozhodnúť. A arbitrážny rozsudok vyniesol tribunál 7. decembra 2012. Je vykonateľný, ale teda vláda Roberta Fica odmietla, nášho premiéra odmietla odškodné zaplatiť a rozhodnutie tých arbitrov spochybňuje. A poisťovňa Achmea medzičasom začala exekúciu. Exekútor zablokoval v máji 2013 asi 30 miliónov eur na účtoch, ktoré má Slovensko v Luxembursku. A exekúcia ešte nebola skončená. Exekútor čaká na rozhodnutie nemeckého najvyššieho spolkového súdu, či tento arbitrážny rozsudok zruší. V podstate je to ako stále je to otvorené. A to je vlastne taký jeden z tých našich najväčších, ten z tých našich najväčších takých prípadov, týchto sporov arbitrážnych. A okrem tohto, tak my tam potom máme ešte aj v rámci Slovenska nejaké ďalšie tie arbitrážne spory.
V podstate máme, je tam nejakých 13 takýchto prípadov arbitráží medzi rokmi 1994 až 2014. S tým, že my ako krajina sme doteraz vyplatili týmto zahraničným investorom 578 miliónov 348 tisíc 827 eur. A z týchto peňazí by mohli byť u nás na Slovensku, mohli by mať zdravotné sestry, mohlo by to byť 96 tisíc 391 platov zdravotných sestier. Potom teda by som chcela ešte povedať, že k tým sporom, ktoré má Slovensko, tak ide tam napríklad o plyn, oceľ, ťažbu mastenca, bankové služby, zdravotné poistenie, dlhové nástroje, riadenie bankrotu a vlastne tieto oblasti. Potom teda už by som prešla k tej záverečnej časti. A tam by som teda ešte tak v krátkosti povedala, že ako prebiehala kampaň Stop TTIP u nás na Slovensku. Takže podarilo sa nám dosiahnuť národné kvórum. U nás to je 9750 podpisov. A zozbírali sme dokonca vyše 10 000 podpisov, takmer 11 000. Čo sa týka našej krajiny, tak túto iniciatívu Stop TTIP podporujeme ako my občianske združenie Priama demokracia vlastne v západnej časti Slovenska. Takisto potom v strednej časti Slovenska túto iniciatívu podporuje Centrum pre trvalé alternatívy zo Zvolena, ktorí sa zaoberajú takými environmentálnymi záležitosťami a potom ešte aj Kremnica na Zlato. To je vlastne občianske združenie, ktorému sa podarilo zakázať ťažbu zlata v Kremnici vlastne pomocou kyanidovej metódy. A na východnom Slovensku je to ešte občianske združenie Stop uránu Košice, teda ktoré sa snaží zakázať ťažbu uránu v oblasti Košic. Takže tieto občianske združenia sa zapojili a v podstate každý sme teda prezentovali tú možnosť zbierania podpisov, či už online alebo papierovo, potom my v občianskom združení Priama demokracia sme vydávali tlačové správy vždy, keď bola nejaká udalosť alebo sa niečo sa dialo. Takisto vďaka tomu teda sa potom na nejakých tých internetových portáloch v rôznych tých periodikách sa objavili tieto tlačové správy alebo články k tejto téme. A taktiež v podstate robili sme aj takú besedu, kde sme aj propagovali vlastne túto iniciatívu Stop TTIP. A čo sme teda ešte radi, tak je aj to, že bola podporená mediálne táto iniciatíva. Máme jedno alternatívne rádio, volá sa Slobodný vysielač. A tu sa práve o tejto téme rozprávalo, práve o tých nevýhodách tejto zmluvy, možných teda nevýhodách. A teraz sme momentálne radi, lebo bude sa otvárať aj možnosť televízneho vysielania. Tiež taký projekt televízie, kde teda moderátor relácie uzavrel takú zmluvu s touto televíziou, že on si bude môcť povedať to, čo chce v tej relácii, teda svojho pohľadu,
a takisto si pozvať hostí, ktorých on chce, bez toho, aby to bolo nejakým spôsobom cenzurované. Takže to je ďalšia možnosť zúčastnenia sa, povedzme, v tejto relácii na túto tému. Takže ďakujem tým pádom za pozornosť.